Dobrý podvečer, milí priatelia. Vitajte pri ďalšej Zelej Talk Show v našej retro obývačke. Poviem vám, čím bude tento diel špeciálny a prečo ste na neho tak dlho čakali. Je to tým, že sme čakali na prvé sneženie, ktoré dnes konečne prišlo a my v tomto štúdiu môžeme privítať pánov z organizácie alebo z centra, ktoré má názov Levoča Nordic Centrum. Tadam, tadadá. Po mojej ľavici sedí Tomáš Ševčík, ahoj. Ahoj. Marian Baláš, dobrý podvečer. Čau. A taktiež Jozef Cvoliga, dobrý podvečer. Ahoj, poprávam, pekný večer. Prvá otázka hneď na úvod pre každého nášho účinkujúceho alebo diváka. Show mi, kto si, predstavte sa nám v krátkosti. Poď, Tomáš. Fúha, takže ja sa volám Tomáš Ševčík, ktorý by ma nepoznali. Študujem aktuálne právo, ale popri tom sa flákam v areáli Levoča Nordic Centrum. Taká príjemná zabavka, ktorá sa so mnou ťahá už asi 4 roky. Ešte o tom načrieme do toho flákania sa. Show mi, kto si, predstavte sa nám. Marian Baláš. Levočania ma poznajú, bývalý reprezentant Slovenska behu na lyžiach. Tohto času, okrem svojich podnikateľských aktivít, aj manažer areálu Levoča Nordic Centrum. Jozef Cvoliga, show me, kto si, predstavte sa nám. Ďakujem veľmi pekne, no tak volám sa Jozef Cvoliga, som aktuálne aj poslancom mestského zastupiteľstva. Občania Levoča ma poznajú, no a kde môžem, tak pomôžem pri areáli Levoča Nordic Centrum. Ďakujem. Počuli sme tu viackrát sklonený názov Levoča Nordic Centrum. Čo je to a kde ho môžeme nájsť? Tak to asi začnem ja. Asi Levočania poznajú areál na Krúžku. My sme sa pred 10 rokmi rozhodli založiť občianske združenie, ktoré bude mať na starosti rozvoj tohto areálu. Pomenovali sme ho zo toho slangového výrazu krúžok. Sme ho pomenovali na moderný spôsob Levoča Nordic Centrum, keďže to slovo Nordic Centrum je v tých komunite bežkárov, cyklistov, biatlonistov. Také by som povedal, medzinárodný význam to má. Všetci si pod tým Nordic Centrum predstavujú areál pre severské lyžiarske disciplíny. Ďakujem. Ďakujem, môžem ešte doplniť Mariana Baláža, ak dovolíte. Tak samozrejme, ako Levoča Nordic Centrum vzniklo aj Združenie právnických osôb, lebo sme zistili, že jednoducho sú tam rôzne majetkové vlastnícke vzťahy. Zároveň sme museli riešiť aj nejaký spôsob financovania, čo možno bude samozrejme reči neskôr. Tak vzniklo pred 2 rokmi Združenie právnických osôb Levočské vrchy Krúžok, ktoré samozrejme združuje rôznych aktérov, ako je mesto Levoča, obec Uloža, obec Vyšné Repaše, a Urbar obce Uloža. Takže to sú zase také nejakí partnery, ktorí naozaj napomáhajú aj týmto spôsobom, tým členstvom rozvoju tohto celého areála Levoča Nordic Centrum. Ďaká. Ako vzniklo a kedy vzniklo? Kedy sú prvé také nejaké historické zápisy bežkovania v tejto oblasti? Tak lyžovanie ako taký šport spolu s turistikou v Levoči sú historicky najstaršie registrované športy v Levoči. Dokonca bývalý Karpatský horský spolok, ktorý združoval turistov a lyžiarov v 1896 roku, sídlil v Levoči župnom dome. Keďže Karpatský horský spolok vznikol v roku 1891 a tedy si okresné mesta ako Levoča, Poprad, Kežmarok, Spiska, Nová Ves delili po 5 rokoch sídlo tohto Karpatského horského spolku. Prvé lyžiarske kroky v Levoči sa vykonávali v okolí Levoče, na Durste, na Marianskej hore, na uhliskách. Potom rozvojom lyžiarskeho strediska v Levočských vrchoch nad Levočskou dolinou v lokalite Dvorčanka vzniklo na tú dobu veľmi moderné lyžiarske stredisko, kde okrem alpského lyžovania bolo takým nosným produktom skoky na lyžach a bežecké lyžovanie. V tom čase na tú dobu boli tam dve turistické chaty, dva skokanské mostiky, okolo 50 km bežkárskych tratí. Dokonca v období v prvej Československej republiky v Levoči boli populárne preteky behu na lyžiach Levočská 50, ktorá štartovala na námestí majstra Pavla v Levoči a cieľ mala práve v tom strisku z iných športov Javorinka. Po vzniku vojenského obvodu Javorina v 52. roku bol sanovaný aj tento lyžiarsky areál. Dovolím si tvrdiť, že na tú dobu jeden z najlepších v Československu. A dovolím si tvrdiť, že zánikom vojenského obvodu Javorina a sanáciou tohto lyžiarskeho areálu v Levoča prišla o najideálnejšie a najlepšie lyžiarske terény vo svojom regióne.
podstate tí lyžiari a hlavne bežkári sa potom presunuli do okolitých terénov smerom Mariánska hora, Úlož a Krúžok, keďže na Krúžku v tej nadmorskej výške zhruba 1000 metrov boli najlepšie podmienky. Keď si odmyslíme to prostredie tej Javoriny, takže tam od konca 50. rokov sa začal budovať nejaký bežkársky areál, bežkárske trate. Taký dosť výrazný posun v tej kvalite tých bežkárskych tratí a bežeckého lyžovania v lokalite Krúžok nastal pri budovaní strediska na Závade koncom 70. rokov 20. storočia, keď spolu so Závadou sa budoval areál na Krúžku. Dokonca v tom čase tu sídlil veľmi úspešný biatlonový klub, ale Levočí sa vtedy po dobu 20 rokov, keď to viedol pán Milan Kostelník, vravela, že biatlonová republika v Levočí, keďže tu ten biatlonový klub bol extrémne úspešný výsledkovo, tak dokonca tam svojho času mali aj nejakú cvičnú biatlonovú strelnicu, ten klub. No a po revolúcii 89. roku ten areál spravovali rôzne organizácie, ako Klub slovenských turistov Javorinka. Keď vstúpilo mesto Levoča do areálu na Závade, tak samozrejme spolu so Závadou upravovali aj trate na Krúžku. Medzi tým vznikol a bol to veľmi úspešný lyžiarsky klub nevidiacich a slabozrakých športovcov pod vedením pána Jana Zoričáka, ktorý mal za cieľ výchovu zrakovo postihnutých lyžiarov bezcov, veľmi úspešných, kde za 20 rokov existencie tohto klubu klub vychoval reprezentantov Slovenska aj medalistov z zimných paralympijských hier. Ten klub sa takisto staral o tie trate a úpravu tých tratí. No a taký by som povedal najvýznamnejší medzník rozvoja tohto areálu nastal v roku 2012, keď sme založili občianske združenie Levoča Nordic Centrum a prevzali sme ten areál do svojej správy a prevádzky. Postupne sa ten areál modernizoval, skvalitňoval, vylepšoval. A taký by som povedal, ten najvýznamnejší rozvoj nastal po roku 2017, keď areál začal významne podporovať Prešovský vyšší územný celok a v roku 2019, keď sme, ako tu pán Soliga povedal, založili Združenie zaujímavých právnických osôb, Združenie právnických osôb, Levočské vrchy Krúžok, a kde do toho areálu finančne vstúpilo mesto Levoča. Podarilo sa nám zakúpiť vynikajúcu špičkovú techniku, dovolím si tvrdiť, na dnešné pomery európskej kvality. Takže areál sme vybavili inžinierskými sieťami, ako je elektrika, ktorá tu teraz tam absentovala. Nakúpili sme rôzne tovary a služby, ktoré potrebujeme na zabezpečenie areálu. Vybudovali sme skladové a garážové zázemie. Takže v podstate ten areál dneska, povedzme si, že vyzerá trošku tak areálovo. Nie je to už len taká, že holá lúka, kde sa v zime prišla nejaká technika, upravila trate, ale tak ten areál začína mať nejaké kontúry tohto areálu. Samozrejme, ten areál chceme posunúť nejakú európsku kvalitnú úroveň, keďže je rok 2021 a ja si nemôžem pomôcť. Furt tu riešime také polo nepodárky a polopodárky, že to stačí, takto. Mne to nestačí. Ja osobne chcem z toho areálu vybudovať jeden kvalitný európsky areál. Nevravím, že pre svetový pohár to nie, to sú úplne iné peniaze, ale tak, aby jednoducho ten areál poskytoval návštevníkom ako mesta Levoča, tak okresu Levoča, tak aj celej spadovej oblasti, ktorú máme dneska od Sniny až po Liptovský Mikuláš. Kvalitné športové, voľnočasové a turistické podmienky na svoj nejaký športový, turistický a voľnočasový rast. Ďakujem krásne, že ste sledovali dnešnú talkshow. Toto bola Levoča Nordic Centrum. Ako si areál spomína na rok 1970? No, v rámci... Alebo otázka na niekoho iného? Á, nie, tak ako asi na Mariana ozviem ja. Tak rok 1970 znamená v epoche rozvoja lyžovania v vtedajšom Československu najvýznamnejší medzník, keďže na Štrbskom plese sa konali majstrovstvá sveta v severských lyžiarských disciplínach. Dovolím si tvrdiť, že doteraz, do dnešných dní, väčšie športové podujatie v bývalom Československu a na Slovensku nebolo organizované, aj keď sme tu organizovali už dvakrát majstrovstvá sveta hokej, ale organizácia majstrovstva sveta v lyžiarskych disciplínach sa nedá porovnávať s organizáciou majstrovstva sveta hokej. A čo sa týka infraštruktúry, čo sa týka návštevnosti, čo sa týka zabezpečenia logistiky a týchto vecí, to je absolútne úplne niekde inde. Keďže na štadi, keďže na organizáciu majstrovstva sveta v hokeji potrebujete v úvodzovkách dva štadióny na pohlektárovom pozemku a do každého štadióna 10 000 ľudí.
vravíme úvodzovkách, na majstrovstvá sveta v klasických lyžiarskych disciplínach bola denná návštevnosť 100 000 ľudí. To znamená na skokoch dokonca 140 000 ľudí a tú návštevnosť v roku 1970 na majstrovstvá sveta v klasických lyžiarskych disciplínach vyrovnali až olympijské hry v Lillehammeri 1964. Keď ste sa pýtali na túto otázku, tak keď sa budovali areál na Štrbskom plese, ten areál snov, ktorý dneska už len areálom, už snov, už ten areál snov, respektíve to slovo snov už z toho vypadlo. Už to nahradilo slovo snov, mm-hmm. ako sneh. Na kružku a závažnej porúbe mali byť založené trate v prípade nepriaznivých podmienok na Štrbskom plese. Hej, to bol taký ideologický zámer. Samozrejme, toto sa nezrealizovalo na šťastie, keďže na tom Štrbskom plese im 2 týždne pred majstrovstvami sveta nasnežilo pol metra snehu a zorganizovali jeden z najlepších svetových podujatí na svete vôbec, o čom svedčí aj tedajší telegram prezidenta Spojených štátov amerických, ktorý organizačnému výboru blahoprial k takému úspešnému a vydarenému športovému podujatiu. Takže tá otázka na začiatok. Areál na Štrbskom plese mal byť nosný k majstrovstvám sveta v lyžiarskych disciplínach v roku 1970 a závažné porúbe na Štrbskom a na kružku mali byť tzv. Založné trate. Ale to by mali možno viac k tomu podali tí pamätníci v tej doby, ktorý bol pán Milan Kostelník, pán Škota, ktorí vtedy boli výraznými osobnostiami rozvoja lyžovania levoči. Ďakujem. Tomáš, ty si vravil, že sa flákáš na tom krúžku vlastne. Vieš nám nejak opísať trate, že koľko ich je, aké sú dlhé, v akých nadmorských výškach možno, či sú tam nejaké prevýšenia? Prevýšenia sú. Pre každého by som povedal, aj pre tých úplných začiatočníkov, ale aj pre takých, čo sa chcú, že doslova rozbiť. Tam akože Marian sa v tom dokonale vybláznil, narobil tam dokonale prevýšenie. Rád sa rozbíja? Nie, Marian rád rozbíja druhých ľudí. Aha, tak to je. Druhých ľudí. To je ešte lepšie. To je takéto prekvapenie a toho roku čakajú tých prekvapení bude trošku viac pre ľudí, keďže pribudli nové trate. Ale keď to mám tak zovšeobecniť, tak najdlhší okruh, ktorý aktuálne v tejto sezóne budú môcť ľudia si odbehnúť, je niekde okolo tých 6 kilometrov, ak si to všetko pekne vyskladajú. Ale máme úplne aj také, že základné detské okruhy. Čiže keď má niekto deti, tak kľude môže prísť ku nám a tomu dieťaťu sa nič nestane, nebude plakať. Čiže sa bavíme o tých nejakých 400 metrov. Potom šprinterský okruh na 1,3 kilometra. Potom už je také väčšie vzdialenosti, čo väčšinou žiacké kategórie pretekajú 2,5 kilometra, 3,3 kilometra a až po 6 kilometrov, ale najviac akože sa beha tak 5 kilometrový okruh. Na čo slúži areál v dnešnej dobe, okrem vlastne bežeckého lyžovania, keďže to je záležitosť prevažne zimná? Na čo slúži dnes? Na bežecké lyžovanie. A okrem toho? Zatiaľ. Ale ja by som to doplnil, že cez leto cyklistika, beh, taký, čo majú radi behanie. Je to prioritne zatiaľ momentálne na bežecké lyžovanie. Je to ohraničené tou zimnou sezónou, povedzme si 3 až 4 mesiace, keď je vynikajúca zimná sezóna. Momentálne lyžujeme na prírodnom snehu. Nemáme umelé zasnežovanie a v letných sezónach je tam sieť rôznych cykloturistických trak, ale nie je to, povedal by som, tak centralizované ako v zimnom období. Je to vyslovene, keď si niekto povie, že ide z Úlože, z Levočece, z Marianskou horu, cez Úložu, napríklad do vojenského pásma Javorina, tak si to dá cez krúžok, hej, alebo opačným smerom. Hej. To znamená, je to skôr na individuálnom poskladaní tej konkrétnej trasy na tie horské bicykle. Samozrejme, plány sú, aby ten areál slúžil aj v letnom mesiaci, keďže celá ideológia toho športového areálu nemá byť len o 3 mesiacov, má byť o 12 mesiacov v roku, to znamená v zime bežecké lyžovanie, biatlon, v lete horské bicykle, rôzne doplnkové aktivity, ktoré k tomu patria, nordic walking, rôzne atletické cezpolné behy, crossové behy. Takže takýmto smerom by sa ten areál mal budovať. Samozrejme, žiada si to nejakým spôsobom dosť silný nástrel projektovej dokumentácie, ktorá niečo stojí, a potom tie dosť silný nástrel tých priamých investičných stimulov, ktoré tam ten areál potrebuje. Ešte môžem doplniť, že možno paradoxne, momentálne možno pri lyžiarskych areáloch je to, tí majitelia a správcovia vám povedia a možno časom aj takýto bežecký areál povie, že hlavný ten core business alebo business je v letných mesiacoch paradoxne. Takže jednoducho zima vám robí náklad, ale prakticky ten čistý príjem sa dá vygenerovať v letných mesiacoch. To znamená, že všetci majitelia takýchto areálov, možno hovorím skôr lyžiarskych, musia hľadať aj nejaké
synergické efekty, možno vedľajšie športové podujatie letného charakteru, ako to bolo spojené, nejaká cyklistika, hovorím, a tie letné aktivity jednoducho sa budú musieť dobudovávať, lebo nič horšie nie je, keď niečo budujete na jeden mesiac, v tomto prípade o dva mesiace, keď ste na prírodnom snehu. Keď ste na umelom snehu, tak možno je to o mesiac a pol niečo viac, ale potom dve tretiny to máte zavreté, jednoducho máte tam iba z toho náklad, musíte to upravovať. A naozaj, keby to bolo celoročne využívané, ako hovoril pred chvíľou Marian Balaš, tak toto naozaj má efekt potom pre celý tento areál. Ale tam ešte nie sme, ale tam chceme ísť. Ale máte to v pláne, čo som počul, je to v pláne, lebo dočítal. Presne tak, lebo hovorím ešte raz, nič nehoršie, keď niečo, do niečoho investujete, čo potom máte iba nejakú časť roka otvorené. Nič horšie to nie je, samozrejme, z ekonomického hľadiska, ale z toho celého areálu. A potom ako stále musíte nejakým spôsobom tých ľudí učiť, že áno, už je zima, príď. Takže naozaj toto, tam musíme smerovať, že my sa musíme, možno, keď tu bolo spomenuté sneh, takže zasnežovanie, možno to bude taká, to je to možno hlavná priorita, aby sme vôbec poriešili zimu ako takú, však vieme, prečo ako také zimy sú. No ale naozaj v tom druhom slede, to bude možno neskôr rozprávať, tam naozaj my sa musíme pozrieť na tie aktivity, ktoré umožňujú, či inline dráhy a tak ďalej. Takže tie možnosti sú v dnešnej dobe, ale toto naozaj má budúcnosť. Ono, každá aktivita má nejakú za sebou efektív, nejakú vynaložené úsilie. A potom sa treba zastaviť a si povedať, že či to vynaložené úsilie sa rovná efektivite. A keď sa to nerovná tej efektivite, tak musíte hľadať tú ideológiu toho všetkého a tie zdroje na to, aby to bolo efektívne. Hej, teraz nebavím sa o ekonomickej úmere, teraz sa bavím o návštevnosti, o to, že keď nejakým spôsobom do toho investujú peniaze verejné inštitúcie ako Vyšší územný celok, Krajská organizácia cestovného ruchu, oblastná organizácia cestovného ruchu, mesto Levoča, rôzne iné inštitúcie, tak jednoducho oni nie sú zriadované na to, aby prinášali zisk. Ale oni sú tu zriadované preto, aby ponúkli obyvateľom z toho svojho regiónu nejaký princíp toho športovania. A keď tie investície sú tam veľké a lyžujete 2 mesiace, tak potom si poviete, že až také efektívne to nie je. A keď to chceme, aby to fungovalo, a dopyt potom je obrovský, to je to dôležité, že dopyt je obrovský. Ľudia chcú, ľudia chodia z Prešova, z Košic, z Umeného, z Vranova, Medzilaborec, dokonca z Ukrajiny, z Polska nám chodia. Hej. Tak potom jednoducho musíte rozmýšľať, ako to nejakým spôsobom nastaviť efektívne, aby to malo aj tú efektivitu tých vynaložených prostriedkov, toho času, ktorý tam dávate, tej energie, lebo jedna vec sú peniaze a druhá je to know-how, čo musíte vymyslieť, a potom tá efektivita tej práce, ktorú tam dávate. A to by mala, a potom musí byť to efektivita toho vynaloženého úsilia sa premietnúť do spokojnosti tých klientov, alebo tých zákazníkov, alebo tých návštevníkov. A toto musí byť ruka v ruke, hej, v podstate tým percentuálnym pomerom podelené presne. A ja si dovolím povedať takú kacírskú myšlienku. Tak sme pripravení. Nebude to o peniazoch, bude to o nejakej ideológii. Mesto Levoča, celý okres náš Levoča v tom, povedzme si, Podhorí a Levočských vrchov až tých Levočských vrchov priamo, má najideálnejšie podmienky na Slovensku práve na rozvoj tých bežeckých lyžiarských disciplín a v lete na cyklistiku. My tu nikdy nebudeme mať areál pre zjazdové lyžovanie európskych parametrov, lebo na to nemáme kopce. To jednoducho, to je tak, my máme najvyšší kopec 1293 metrov, niekde 30 km za Levočou. V Levoči máme kopce okolo 1000 metrov. Hej, ale nadmorská výška Levočskej doliny je nejakým spôsobom 650 metrov. To znamená, to prevýšenie je tam 350 metrov. Tam nikdy nespravíte z toho areál pre európskeho parametru alebo celoslovenského parametru nespraviť. Ale na kružku dokážete spraviť taký areál európskych parametrov pre bežecké lyžovanie a v lete pre horskú cyklistiku, že nám bude zavidieť celé Slovensko, lebo na to parametre máme. A nemám na to parametre tie ekonomické, ale tie prírodné, a to je najdôležitejšie. My musíme z toho regiónu vyťažiť v úvodzovkách tým správnym spôsobom to, čo nám ponúka. Lebo darmo môžete mať aj 50 miliónov na účte, ale ten kopec nedokážete natiahnuť o 300 metrov výškových. Hej, takže tu by som možno to zadefinoval takým spôsobom, nie že to robíme my a že to presne my sme sa do toho zmestili, ale keď sa človek nad tým zamyslí, tak jednoducho to nepustí. Hej. My tu nedokážeme spraviť hokejový štadión s 15 000 kapacitou, lebo celé mesto má 15 000 obyvateľov a okres 30 000. To nedokážete, ani to ekonomicky nedokážete utiahnuť a dokonca ani to postaviť nedokážete, lebo keby ste mali 50 miliónov, lebo pre koho. Hej?
Ale napríklad v Košiciach taký areál nemôže byť, lebo oni sú limitovaní na mrovskou výškou. Ani v Prešove. Ale dneska po dobudovaní diaľnice a obchvatu cez Prešov, z Košic je to gulom na areál 45 minút, z Prešova 30 minút. Čo je dojazd nejakým spôsobom, si povedzme, z Bratislave, z hlavného mesta, z centra mesta, niekde do Rače, hej? Vyslovenia, hej, to je. Takže a dneska ľudia nemajú problém sadnúť do auta a nechce sa presúvať 30-45 minút, lebo to je, už nie sú také vzdialenosti veľké. A keď máte dobrú cestu z typu diaľnica, čo my už dneska máme, tak dokážeme tých ľudí tu na prilákať. A dokážeme to prilákať spôsobom takým, že im poskytneme ten komfort, ktorý si vžaduje dnešná doba 21. storočia a roku 2021. Ono možno, iba rozumiem tú myšlenku, čo Marian hovoril, že treba možno chápať, že nebavíme sa o nejakom areáli typu lyžiarský areál, lebo samozrejme tam je to celkom na inom modeli postavené. To znamená, že mám peniaze, zainvestujem, veľký balík, potom nasadím nejaké skipasy a proste mi to seka, a sa mi to seka každý rokom, hej, každým návštevníkom, kdežto naozaj to je to, možno aj trošku tak začíname chápať, možno taká, trošku taká určitá filozofia toho celého nejakého komunitného systému, regionálneho systému, hej, že naozaj toto je, samozrejme, ten model je prevzatý zo zahraničia, my sme ho nevymysleli, ale naozaj tie bežecké areály fungujú na tzv. Regionálnom princípe, hej, tam neznamená, že, bo viete, tam že investor neexistuje na to, bol by hlúpy, že by do toho dal peniaze investor, lebo sa mu to tam navratnosť není žiadna. Hej, lebo tam jednoducho nemáte skipasy, máte tam možno nejaké príspevky časom a tak ďalej. A naozaj to musí to byť pochopené regiónom, nielen samozrejme okresu Levoča, ale možno celým krajom, dvoma krajmi, že naozaj to vznikne nejaký areál, ktorý nebude sám seba financovať, ale musí tam tá komunita, ten región do toho prispievať a slúži to vlastne všetkým, lebo to nemáte ohradené, nie ste závislí na kabinkové lanku, na kotve, naozaj kde kto príde, kedykoľvek vstúpi, vystúpi z toho. Na turnikete. Na turnikete, takže proste je to naozaj areál otvorený pre všetkých, to znamená, že aj všetci k tomu musíme tak pristupovať, že musíme pomôcť tomu financovaniu tak, že aby to mohlo fungovať pre všetky. Takže toto sú naozaj také rozdielne veci. Nevieme to porovnať naozaj s nejakým blízkym, ktorý nebudem menovať, lyžiarskym strediskom. Vôbec nie. To je celkom čosi iné. A preto naozaj aj všade inde to vzniká, že je nejaká maličká obec, pritom je obrovská areál, že wow, že skiaľ tá obec na to má 400 obyvateľov. No nie, je tam celý región, to zahrnutý aj štát samozrejme, ale hlavne regionálna vec. Čiže ja keď tam prídem ako či už bežkár alebo nejaký nadšenec športových letných aktivít, tak nemôže sa mi stať, že ma tam niekto zastaví a nejaké vstupné takéto... Nie. Je tam dobrovoľný príspevok, viete, Maria možno povie viac, ale naozaj malo by to fungovať, aspoň moja predstava je taká, že samozrejme časom logisticky to budeme vedieť zvládnuť, že sa budú dať kúpiť nejaké nálepky, nejaké permanentky a tak ďalej, že proste nejaký príspevok, hej, 2% zdanie, hej, toto už beží, však to možno by vedel povedať, robil tomu kampaň poslednú zimu. Takže naozaj to musí byť o tom, o tej komunite tých ľudí, ktorí naozaj, že samozrejme nie všetci, ale väčšina tej komunity tých ľudí naozaj by mala hľadať, že a kde môžem prispieť, ak by som chcel prispieť tomu celému, hej, hovorím. Ja som tu spomenul medzi Laborce, ja som mal taký zážitok, že bolo možno 7 hodín večer, už bola tma, nejaký chalan behal s čelovkou a potom prišiel ku mne k autu a sa pýtal, že chcel by, komu ma poďakovať, komu ma dať peniaze a hovorím, odovzdám poďakovanie a tak ďalej, tu je pokladnička, môžete dať nejaký príspevok, že odkiaľ si z medzi Laboriec. Bolo 7 hodín večer a že ja 3 hodiny som cestoval tu a 3 hodiny cestujem tu, ale hodinu som si perfektne zabežkoval. Hej. Takže to sú také veci, že wow, že človek nechápe. Hej, že... Tak tá úmera tých hodín cestovania presne versus... tak a proste išiel, hej, s tým medzilaborec proste cestoval, lebo to boli prvé stredisko, kde sú asi najlepšie opravené tráti, čo sa týka na korčulovanie. Hej, to. Ono to presne, to sa vraciame k tomu, čo som pred chvíľkou povedal, že mali by sme pochopiť povedzme si to územie v prvom rade. My ako ľudia v okrese, v meste a priamo v meste, nielen my ako v meste, ale priamo v meste, mali by sme v prvom rade pochopiť, čo ten región nám ponúka a čo my z neho vieme vyťažiť v tom dobrom. Hej, lebo my tu nebudeme ťažiť zlato, my z neho potrebujeme vyťažiť v podstate to formou toho, povedzme si, úvodzovkách. Dneska mäkkého turizmu, to je také dosť profamované slovo, a uhlíkovej neutrality vyťažiť to najdôležitejšie pre ten rozvoj toho regiónu. A ten rozvoj regiónu nám poskytnú tie aktivity, ktoré som spomínal, v zime bežky, v lete horské bicykle a bicykle ako také. Samozrejme, máme tu v podstate to okresné mesto Levoča, ktoré je UNESCO, všetci o tom vieme, ktoré skôsi tu máme kultúrno-historické. A to treba prepojiť, lebo to sa nevylučuje, to má synergický efekt. Jednoducho človek si do obedu alebo cez deň do obedu si zabežkuje alebo do obedu ide si pozrieť radnicu, kostol, pôjde si zabežkovať a večer si chce dať varené víno alebo ísť do wellness.
Hej, a tam by, sme, tam by mala byť smerovaná tá, v podstate tá, tá, tá stratégia toho územia. Tu nevymyslíme železiarne v Košiciach alebo Slovna v Bratislave, to nedá. Hej, samozrejme, keď tu príde nejaký investor, tak vítajme ho. Ale na druhej strane investor príde a odíde. Ale ten tzv. Turistický ruch je náš, my ho robíme, my ho rozvíjame. A bude iba taký, ako si ho my vieme spraviť. A tam by sme sa mali nad tým zamyslieť a fakt vyslovene veľmi mudro zamyslieť, že čo chceme s tým to územím spraviť a akým spôsobom. Je taká mudrá poučka v zdravotníctve a v ekonomii. Daj ekonóma liečiť ľudí a máte 20% šancu, že zomriete. Zase v úvodzovkách, nechcem uraziť lekárov. Dajte lekára stražiť štátnu kasu a máte 99% šancu, že zbankrutujete. A toho my, a jedného príkladu aj druhého by sme sa mali vyvarovať. Hej. Mali by sme to cieľene riešiť a jednoducho povedať si, čo chceme. A dovolím si tvrdiť, že keď toto nacielíme presne na toho, dobre sme v covidovej dobe, ale ten covid tu nebude stále. Je ten cestovný ruch teraz dosť obmedzovaný. Ale keď to dokážeme nacieliť marketingov správne zainvestovať, a nie sú to nejaké výrazné peniaze, hej, tak nejakým spôsobom, ja som presvedčený o tom, že tí ľudia tu prídu. Lebo tí ľudia tu chcú prísť, lebo keď tu príde, my ten areál spravujeme tak či tak furt ešte na polokolene. A keď si dokáže kvôli dobre upraveným tratiam prísť chalanisko 3 hodiny z Medzilaborec, hodinku a pol si zabežkovať a 3,5 hodinky od šoférova naspäť auto, tak neverím tomu, že keď to nacielíme a spojíme ten športový turistický ruch s tým kultúrno-historickým turistickým ruchom, tak tu ľudia neprídu na hodinku a pol, tu prídu na 5 dní. A z toho by sme mali vychádzať a z toho by sme sa mali poučiť a samozrejme s tým by sme mali pracovať. Ďakujem. Dúfam, že stihnem všetky svoje otázky vám položiť. Ja by som ešte, ak by som mohol Mariana no, doplniť. My vieme aj bez otázok rozprávať. Že my sa porozprávame s nami. Hej, ty počúvaj Olivera. Môžem si odskočiť. Že ja by som to prirovnal ako k takej nejakej automobilke. Že proste niekto skladá vnútro, niekto skladá vonkajšok, niekto to lakuje a podobne. A vlastne keď sa všetci tí pospájajú dokopy, ako rozprával Marian, či už tie historické pamiatky, to čo robíme my, tie to športové turistické vyžitie, potom hoteliery, gastro, tak z toho vznikne ten geniálny... Kultúra. Aj kultúra. Aj kultúra. Ja som len to chcel tak podotknúť. Aj kultúra v Levoči. Tak najmä. Kultúra v Levoči je zásadný historický fakt. Ale my sa bavíme o organizácii ako kultúru. No ale dobre, ale máme tu organizáciu a máme tu kultúru, hej, takže to samozrejme, to je, bez kultúry sa to nedá. No, ale vo finále z toho vznikne ten taký geniálny super produkt, nejaké to auto naše, z tejto našej automobilky a ľudia si to budú kupovať, ak bude o to záujem. Určite bude, myslím si, že máme dobré súčiastky. To presne tak. A ďalšia moja otázka je, že prečo krúžok, pán Cvoliga, ten názov? Ja, no tak krúžok, neviem, skôr asi otázka na Mariana Baláža, vedel by povedať. Nemáte ani žiadnu teóriu? Ale ja možno mám takú laickú teóriu, že možno tým, že tam ľudia bežkovali kdesi dookola okolo toho kopca, tak sa krúžili a dali si názov krúžok, ale hovorím, to je také možno infantilné vysvetlenie, aby som poprosil možno Mariana, aby to už povedal z odborného hľadiska. Aká je pravda? Ja neviem, ale tak v podstate je to, keď si zoberiete z vrchu, pohľad na ten krúžok, vrch krúžok, hej? Tak on vyzerá kruhého tvaru. Áno. Tak jednoducho, možno aj kvôli tomu, že ten vrch toho je takého trošku kruhého tvaru, a možno aj preto, že historicky sa tam bežkovalo do kruhu. Lebo boli tam okruhy, hej, ale tak... Čo potvrdil. Tak nie, lebo ten názov už bol historicky daný ešte predtým, ak sa bežkovalo, hej. Takže, ale skôr mi to vychádza tak, že ten krúžok má taký kruhový tvar, tak možno kvôli tomu, ale... Ja neviem, to možno by vedeli úplne iní ľudia, ktorí hej, to pomenovanie. My si to zavoláme na budúce. Spýtame sa a doplníme. Presne. Ono možno, len ešte spomeniem, už možno trošku že mimo toho názvu, ale aj tá lokalita, samotná lokalita Krúžok je veľmi dobre lokalizovaná, čo týka na napojenie na infraštruktúru. Hej, tu už boli sme to spomenuli, to by som chcel naozaj zdopovať, že naozaj to napojenie na diaľnicu, že 8, 9, 10 minút som hore z diaľnice, to každému prizvukujem, a potom aj ten prepoj na Sabinovský okres, hej, že proste naozaj toto je dôležité, že aj tá momentálne... To tam je krásna cesta. Presne tak, to je krásna infraštruktúra, momentálne aj už to dostáva trošku iný charakter tým, že sa tie cesty opravujú. Takže naozaj aj to dopravné napojenie v dnešnej dobe je veľmi dôležité, ale tak samozrejme to možno na budúce bude. Tak tomu je iba jednu vetu, tak v podstate teraz sa tam porobili nové cesty, nové asfalty, vďaka Prešovskému samosprávnemu kraju, a to je jedna už uchvatná vec.
Nielen pre dostupnosť na náš areál, ktorá je vynikajúca, dnes idete po novej asfaltke, či z smeru z Levoča, alebo potom zo Sabinova. Ale vzniká úžasný jeden spísky, krásny cyklookruh v lete na či cestné a borské bicykle s prevýšením možno 1200 metrov na 60 kilometrov. 1200 na 58 kilometrov. Na 60 kilometrov. Takže to je vynikajúca správa pre nás, ako nielen pre areál dostupnosťou a pre návštevníkov, ale ako pre už dneska hobbykov, tých cyklistov, ktorí si chcú zašportovať a po športovaní si dať jednu chladenú 12. A tí, ktorí bicyklujú v lete, tak potom zime prídu do školy, a to je na 80% zabezpečené. V rámci tých plánov alebo tých investícií, viete mi nejak priblížiť, čo je to, že Snow Farm alebo Snow Factory? Ja som si to niekde dohľadal. No. To je tak. Je umelec zasnežovania, ktoré všetci vieme, klasicky poznáme z lyžiarskych stredisk, či zo alpských, alebo pre severské disciplíny. Príde dielo, napojí sa na nejakú hadicu, cez tú hadicu sa v turbína tlačia vodu, v tom diele sa premení na sneh. Snow Factory je taká, povedzme si také, hej, je to taká krabica kompresorovňa, kde v tej kompresorovni sa cez rôzne systémy mení vzduch, povedzme si, že plus 10 na extrémnych minus 10, a v podstate z takej rúry vám vychádza taký snehový granulát. Ten granulát sa po 48 hodinách zmení na sneh. Zoberiete mašinu, roztlačíte. Hej. Takže to je také výkonnejšie snežné dielo, ktoré dokáže zasnežovať pri plus 10 stupňov. Snow Farm je taký systém budúcnosti. Je to taká snežná jama. Ešte není. Je, funguje to. Už to 10 rokov, funguje 12 rokov. Väčšinou to využívajú strediska pre behy na lyžiach a biatlon. Je to také... Je to obrovský taký zásobník, kde počas zimy nastriekate sneh v termíne január, február, marec. Obrovskú masu snehu, ktorú potrebujete v zime na trate. Zakryjete to takou termoplaktou, na to dáte 50, 60, 70 cm štiepky, drevenej štiepky. A počas leta to zakonzervujete. To sa zakonzervuje v podstate tým, že je to teplo, vonku je 30 stupňov, drevená štepka bráni prenikaniu tepla a termoplachta odráža, to je slnečné žiarenie, naspäť do neba, tak jednoducho ten sneh sa tam zakonzervuje. Počas leta sa roztopí zhruba 20 až 30% toho snehu. Prídu prvé mrazy, jednoducho dáte tú štepku preč, odkryjete termoplachtu, zoberete bagger, zoberete dve tatroky a ten sneh jednoducho navážete na trate. Čiže v lete tak si odložíte sneh. To je v podstate, to je zásobník snehu. Je to vysoko efektívny model, hlavne na ten skorý začiatok zimy, lebo najideálnejšie sa vytvára umelý sneh pri, povedzme si, minus 5 stupňov. Niekedy začiatkom, koncom jesene, začiatkom zimy ešte minus 5 stupňov nemusí byť a keď je, nemusí byť pri dobrá vlhkosť snehu na výrobu dobrého snehu, umelého snehu. Ale v tom období január, február, marec v podstate máte tam dobrú periódu chladu a dobrej vlhkosti, tak jednoducho sa to naplní ten zásobník tým umelým snehom, jednoducho zakrie sa to, zakonzervuje sa to, cez leto sa jednoducho ten sneh si tam leží, oddychuje si tam, bavka si tam a príde november, jednoducho odkryjete to a jednoducho použite ten v podstate minuloročný sneh na novoročnú lyžovačku. Ako to má kapacitu, alebo čo sa to, jak sa to ráta, na litre, na kila? Na kubiky. To znamená, v podstate, každé stredisko to má ináč. Potrebujete, ja si vymyslím, 10 000 kubíkov snehu, aby ste pokryli nejaký 5-kilometrový okruh. To znamená, keď 30% sa roztopí, nastriekate 13 000 kubíkov snehu. Hej, 30% sa vám roztopí. Ja som sa stratil už pri tom druhom kubíku. Hej. To znamená, keď potrebujete 10 000 kubíkov, musíte nastriekať tam 13 000 kubíkov, lebo chyba jedna tretina sa vám roztopí. Rozumiem. Hej. 15 000 je ideálnejš. Ešte ideálnejšie. No jednoducho jedna tretina za leto sa vám roztopí, potom to odkryjete a máte presne toľko snehu, koľko potrebujete na ten začiatok. Paráda. Bolo to možno spomenuté, že financovanie a tak ďalej, možno tá ekonomika okolo toho, iba krátko nechcem zaťažovať, ak samozrejme moji kolegovia doplnia, tak možno aj pokračujem tej svojej myšlienke toho regionálneho a komunitného systému financovania, alebo teda spolupráce, aj to financovanie je také regionálne komunitné a využíva rôzne zdroje. Tí partneri, ktorí tam sú, keď som vravel, že je Združenie právnických osôb, lebo to je jediná taká možná aktuálna právna forma, kde
obce a urbáre, ktoré sú členom, tak ako vstupujú s tými svojimi pozemkami. To znamená, že reálne platí nájom, že toto musí byť vysporiadané. Takže toto naozaj je veľká pomoc. No a potom ďalší partneri, ako v tomto prípade mesto Levoča, Levoča Nordic Centrum, ako občianske združenie, tak samozrejme tam vstupuje buď mesto Levoča v nejakým finančným vkladom, a Levoča Nordic Centrum svojou prácou, aktivitou, lebo prakticky tí chaláni na čele s Marianom Balážom jednoducho cez občianske združenie spravujú tento areál fyzicky. Hej. Všimol som si, že ste prišli taký nabitejší. Takto skôr Marian, lebo samozrejme sem tam musí aj nový rátrak dvihnúť a opraviť, takže je to, je to tak, samozrejme, takže toto naozaj všetka časť a klobúk dole, takisto aj Tomáš tým, že robí propagáciu a pomáha tomu, tak tomu sa dostaneme ku tej propagácii. Takže naozaj každý ten svojim dielom nejakým spôsobom prispieva tomu. No a ja keď som sa predstavil, že som aj poslanec mestského zastupiteľstva, tak samozrejme, že sa snažím komunikovať aj voči primátorovi, voči vedeniu mesta, kolegom poslancom vysvetľovať túto aktivitu, lebo to je veľmi dôležité vysvetľovať, že nemôžete im povedať, že tak vieš čo, tak ako teraz nebudeme dofinancovať zimný štadión, lebo je zavretý a neviem čo, tak dajme tie peniaze tam, lebo to si myslím, že teraz je wow, toto dôležité, teraz je bežkovanie dôležité, lebo ja bežkujem a neviem, moji kamaráti, tak vôbec nie. Naozaj, že toto musí byť aj správne pochopené, lebo viete, keď automaticky dostanete proti otázku svojich kolegov, nielen poslancov, ale možno verejnosti, aj športovej dokonca, že a čo z toho má Levoča, tak naozaj musíte... Tak ja sa to teraz opýtam, a čo z toho má Levoča? Čo z toho má Levoča, tak samozrejme, že hneď automaticky poviem, že to je regionálny význam. Keď hovoríme o tom, že prídu tam bežkovať a hovoríme, aby tí bežkári tu prišli na niekoľko dní, tak potrebujú ubytovanie, potrebujú kultúru. Potrebujú ísť do kostola, potrebujú ísť do kina, potrebujú ísť, takže samozrejme, potrebujú ísť na kávu do reštaurácie na ESA, to je toto. Proste je to tu. My tam nebudujeme ani hotely, ani infraštruktúru, ani kostol, ani kino, ani divadlo, proste prídu všetci tu. To znamená, všetci prídu tu. Čím viac ľudí dokážeme dotiahnuť, ale nie len my, alebo tento areál do toho regiónu, tak celý tento región z toho bude žiť. Jednoducho tá infraštruktúra sa bude iba športovať tam. Hej. Takže všetci tí návštevníci prídu a naozaj nechceme, že by ten chalan z Medzilaborec prišiel tu, že chudák cestuje tu celý deň a hodinu a pol a nech tu príde na 3 dni. Toto chceme dosiahnuť. Ano, že by vedel, sme mu povedali v tom areáli, že vieš čo, tak ubytuje sa tam a tak ďalej. Takže toto je prínos pre tento región. Otázka by v prvom rade. Dneska ináč sme mali správnu radu toho združenia právnických osôb. A musím povedať, že to bola paráda. Jedným slovom. Ako pozitívne, a viacerými slovami, viete? Pozitívne. Preberali sme rozpočet na rok 2022 a musím povedať, od primátora mesta, cez Jožacovú ligu ako poslanca, cez starostu z úlože, jednoducho veľmi dobrá. Veľmi dobrá správna rada, kde nejakým spôsobom sme to nejakým snažili sme sa nastaviť tak, aby to ten areál si dovolil, povedzme si, tú sezónu 2021-2022 veľmi elegantným spôsobom a povedzme si takým dobrým ekonomickým modelom prefinancovať, ale nejakým spôsobom, ale ponúknuť trošku aj viacej tým návštevníkom. Ale chcem sa vrátiť k tomu. To je otázka, že čo z toho mesto má, tak tá by mala byť podružná. Mali by sme sa skôr pýtať, že čo z toho mesto môže mať do budúcnosti. To je to podstatné. Hej, lebo dneska z toho mesto má to, že jednoducho spravujeme tam areál, ktoré mesto, do ktorého vstúpilo mesto, a ja dneska poviem so čistým svedomím, mesto spravuje nejakú školu športových areálov, jeden z nich je aj ten areál na Krúžku. A je to najlacnejší výdaj mesta na športový areál vôbec. A radovo 10 000 eur nižší, jak druhý najmenej spravovaný areál v rozpočte mesta Levoča. Takže na nejakej ročnej báze? Na príspevku, čo dávam. Hej? Mesto spravuje nejaké športové areály, na ktoré vyčlenujú nejaké finančné zdroje. Mesto je dneska u vozovka je aj vlastníkom toho areálu na Krúžku a tiež na ňo prispieva. A je to radovo niekoľko 10 000 eur menej ako na ostatné športoviská. A ja dovolím si tvrdiť, že to najnavštevenejší areál v správe mesta Levoč. To si dovolím tvrdiť. 30 000 ľudí za sezónu jednoducho nepríde na žiadny iný športovisko Levoč. Tak to Marian spomínal, že teda samozrejme, že bola to správna, bola teda nesprávna rada. Tak na tej správnej rade padlo aj to napríklad, že už porujeme taký prvý krok, že oslovíme listom všetky obce a mesta, teda ešte Spišské Podhradie druhé mesto, aby sa nejakým spôsobom spolupodielali aj na prevádzke tohto a dali nejaký ročný príspevok už podľa možnosti. Hej. Takže že každý 10, 20, 50 a 100 eur od nejaké menšie obce budeme vďační. Takže toto tiež chceme dať na vedomie, že by samozrejme sme trošku naučili aj tie jednotlivé obce
a mesto Spišské Podhradie, aby jednoducho tiež chodia ich tam, ich obyvateľa, čo vieme, že chodia, tak jednoducho, aby aj takýmto spôsobom, lebo iná možnosť nie, a bol to aj párkrát spomenutý Prešovský samosprávny kraj, ktorý má rôzne organizácie, inštitúty na to a mechanizmy, aby podporil tento areál aj podporoval do budúcna. A už tiež pomaličky naozaj to sa tam to dostáva nejak do krvi, že áno, chápe to, že nie je to iba záležitosť okresu Levoča, je to záležitosť už minimálne okresu Sabinov a ďalších okresov, ktoré jednoducho spadajú pod gestiu Prešovského samosprávneho kraja. Takže toto už pomaličky tiež to trvalo niekoľko rokov, ale postupne naozaj tá filozofia sa dostáva nejak do krvi a časom naozaj oslovím možno aj Košický samosprávny kraj, lebo Spišská Nová Ves je tu za rohom, vidíme z tohto areálu aj okres Spišskú Novú Ves, takže naozaj pôjdeme trošku aj do iného kraja, ale iná cesta momentálne nie je samozrejme na to, aby sme získali takýto veľký regionálny partner, lebo naozaj iba oni nám budú môcť pomôcť, lebo my sami, hovoríme o tých obciach, tých malých miest, naozaj primerane, že mesto Levoča nejaký príspevok samozrejme primerane rozpočtu. A už o tom naozaj môžeme polemizovať, teda aj je to už potom na inú debatu, že koľko prispieva na iné športoviska, aký je z toho efekt. A ja teraz možno v tejto dobe, že všetko pod strechou musí byť zavreté a bude možno ešte dlho zavreté. A že naozaj nielen ako bežecká reália, outdoorové aktivity, vonkajšie aktivity, či turistika, či beh, bežkovanie, cyklistika, naozaj asi jedine toto začína byť také, čo sa dá celoročne prevádzkovať. Ale to už je samozrejme na inú debatu. Ja, nechcel som kritizovať, že mesto dáva nejaké veľké peniaze do iného areálu, to nie, len chcel som tu porovnať úmeru, hej, že keď sme sa bavili, že čo z toho mesto má, hej. Takže keď sa bavíme, že v Levoči máme jeden bežkársky klub, jeden biatlonový klub, ktorý tam chodí trénovať, plus povedzme si, že keď tam príde do týždňa z celého okresu nejaká škala ľudí, tak 95% je Levočanov. Ale aj rôzne športové iné kluby tam chodia. Samozrejme, áno, samozrejme. Len keď sa bavíme mimo okresu, sa bavíme len o tých v podstate na pre koho to je určené vyslovenia. Samozrejme, chodia tam aj z Indiani, z hokejového klubu si zatrénovať, atleti tam chodia, hadzán, ktorý som tam videl, že si tam chodia veľmi kvalitne zabežkovať. Môžem povedať, ako všetci športovci, cyklisti samozrejme, hej. Väčšinou všetci športovci, ktorí športujú v iných kluboch, zavedení, tak proste zimné aktivity využívajú tam, takže toto naozaj toto by som ono ešte raz rád kontem myšlienke, že naozaj je to potrebné vysvetľovať tým ľuďom, hej. Trvá to, treba byť trpezlivý. Toto je trvá, že trpezliví a tí ľudia postupne na to prichádzajú, že viete, to automaticky to je ako lavina, že tam chodia a automaticky dávajú aj správy, informácie ďalej svojmu okolí. Ono keď sme už pri tých peniazoch a pri ekonomike, všetko začína a končí pri peniazoch, to je svätá pravda. Zase tá úprava tých bežkárskych tráti nie je lacná záležitosť a nákup techniky na úpravu bežeckých tráti je extrémne drahá záležitosť. Taký ratrak vás vyjde na 250 000. Hej. Jedna motohodina upraví ratrakom vyjde na 60 eur. Hej. A to sme jednoducho bez amortizácie. To znamená, hej. Keby sme do toho brali amortizáciu a investíciu do tej techniky, tak sme na rovni 150 eur. Hej. Takže to nie je vôbec lacná záležitosť. Ale jednoducho tá spätná väzba nám ukazuje, že je to veľmi kvalitný produkt a veľmi žiadaný produkt v dnešnej dobe. A to je to dôležité. Lebo ako som povedal, keby sme sa na to pozerali z pohľadu podnikateľa, tak jednoducho do toho nikto nemôže ísť. Ale našťastie jednoducho je to verejná správa, ktorá nie je za účelom zisku, ale za účelom skvalitnenia, povedzme si, že v tých toho voľnočasového využitia obyvateľov tohto mesta, ktorí sú daňoví poplatníci tohto mesta, hej, tak jednoducho je to veľmi efektívny spôsob jednoducho investovania peňazí do toho. A v dnešnej dobe covidu, keď v podstate tie indoorové športy sú jednoducho zatvárané, trošku sa uvoľnia, potom sa dlhšie zatvoria a tie outdoorové športy sú nejakým spôsobom dneska otvorené a sa môžu vykonávať v tej prírode. Tak si zoberiem, keď si zoberiem poslednú zimu, tak mohli sa vykonávať 3 aktivity športové. Hej, buď ste išli na skialpy, na pešiu turistiku do prírody alebo na bežky. Táto zima nám ukazuje, že asi to iné nebude. Hej, takže jednoducho aj ten paradox COVID ubližil celej spoločnosti. Naprieč všetkými spektrami ekonomiky, ľudských vzťahov, všetkého možného, ale paradoxne nám pomohol. Ten nárast po minuloročnej sezóne bol extrémny, ako vyslovene. To jednoducho, my sme si už 2 roky predtým si mysleli, že sme pomali už na strope navštevnosti. Ale po minulej zime som si povedal, už neriešime, že kde sme na strope, lebo ten strop môže byť niekoľko 100% vyšší. Je to predsa príroda. Je to príroda, ale jednoducho všetko bolo zavreté, tak ľudia nemali inú možnosť nebežkovať. Tak aj tí, ktorí v živote nebežkovali, začali bežkovať. A 50% tých ľudí, ktorí začali bežkovať a nikdy nebežkovali, pritom ostane aj túto zimu. A dovolím si tvrdiť, že ostane už celý život. Tak pekne o tom rozprávate, že túto zimu možno sa tam uvidíme. Tomáš, ešte kým sme pri tých peniazoch,
Ty mi asi tak budeš vedieť povedať, že ako by som mohol prispieť 2% z daní. Ja ti viem povedať, ako by si mohol prispieť hociako. Aj 3%? Aj 3 môžeš dokonca. No tak poď na to, a to pouč sa oplatí, nás. To sa oplatí 3% prispieť. Ale aj 4? To už asi nie. No, ale tak keď chceš, môžeš vyplatiť poslať 4%. Traja, takže... Marian sa poteší, to je 1%. Ale vy sa porozprávate, lebo kasu držím ja. On mi to len vysvetlí, potom sa pôjdem rozprávať. Ja iba vidím, ak tie peniaze Marianu idú tam. Aj. Ale nie. Srandy bokom. No tak ako... Vážne, úplne vážne. Vážne. Bavíme sa, peniaze je seriózne. V parlamente sa rieši štátny rozpočet, tak poďme. A my tu riešime iné rozpočty. No. Takže, kebyže nám niekto chce prispieť, tak má viacero tých možností, ako nám môže prispieť. Či už nejakým tým drobným, symbolickým príspevkom do kasičky, kde ja hovorím, že človek je ochotný dať aj 60 eur v nemenovanom lyžiarskom stredisku na strednom Slovensku za ski pass, tak 3 eurá u nás ho nezabijú. Áno. A ďalej môže poslať napríklad peňažky na účet, keď nemá už pri sebe tú hotovosť, tie drobáky. Áno. A, takže máme tam číslo účtu, dokonca tam máme aj také QR kódové skratky, kde už má prednastavené sumy, číslo účtu, že nemusí nič riešiť, iba to pošle. Priloží telefón. Iba priloží telefón. Naskenuje. Áno, čítačka na karty. A, no ale potom máme aj ďalšie možnosti, ako nás môže podporiť, či už nejakým tým hmotným príspevkom, že nám napríklad sa hodí benzín, nafta, to sa Marian tiež poteší takémuto príspevku. No to po peniazoch je to najlepší príspevok. Komodita taká. Alebo niekedy mám taký pocit, že tá Slovácka nemala byť na druste, ale na krúžku. No ale jeden z takých celkom pekných ako spôsobov, ako nám môžu ľudia prispieť, sú 2% z dane, lebo to ich v podstate ani veľmi neboli. Lebo oni tie peniaze dajú štátu, ale povedia štátu, že vy ste sympatickejší. Daj ich tam štát. Hej. Tam sa to viac oplatí, tam sa to lepšie využije. A keď som hovoril o tých 3%, tak to je taká modifikácia 2%, že vlastne keď človek je taký aktívny, má občianske cítenie a pracuje ako dobrovoľník niekde a pracuje za rok 40 hodín, tak tá organizácia mu môže vydať potvrdenie, alebo mu musí vydať potvrdenie o tom, že pre nich odpracoval nejakú dobrovoľníckú činnosť a potom môže namiesto 2% poukázať 3%. Tak to je riadny upgrade. To je. Ešte mi napadla taká podotázka, koľko tak akože nafty spálite? Alebo benzínu? Tak po to hodinu asi budeš vedieť. Je to podľa toho, či v trate upravuje skúter, to je tak, do 20 cm snehu, keď je, tak upravujeme trate skútrom, dvoma skútrami, ktoré majú nejakú 50 litrovú nádrž, tam ide benzín. Potom máme ratrak, to je veľká mašina, to je vážna mašina, tam upravujeme už, keď je viac ako 20 cm snehu. Tam ide 150 litrov nafty a 20 litrov toho dneska moderného názvu Adeblu. Mm-hmm. No. A jednoducho tá 150 litrová nádrž pri ratraku a 20 litrová nádrž pri Adeblu, čo je 170 litrov PHM, povedzme si, nám vydrží na to, aby sme dvakrát po sebe upravili areál. A pri... To, a bavíme sa pri optimálnych snehových podmienkach. Keďže máme niektoré trate situované v takom, povedzme, na takom severnom svahu, kde dosť fúka, tak hlavne keď sneží nám fúka, tak nám sa tam vytrvajú snehové záveje a tie snehové záveje sú 200 metrov dlhé, 4 metrov široké a niekedy 1,5 metr až 2 metre vysoké. A to keď potrebujeme rozťahnuť za trakom, no, tak jednoducho, iba aby sme toto rozbili, tak potrebujeme na to, aby sme to iba rozťahli a upravili dve nádrže na. To je, povedzme si, 6 hodín. Lebo to je výdaj. To v podstate to tlačí kubika, kubiky pred sebou. Takže v podstate je to... Všetko záleží samozrejme od snehových podmienok, aké sú. Teraz sme prirobili nové trate. Zväčšili sme okruhy, predĺžili sme okruhy. To znamená, tá spotreba PHM bude raz taká ako minulý rok. Takže ťažko to odhadnúť, ale tak... Medzi tým išiel nafta hore aj benzín. Medzi tým išiel nafta hore, tak jednoducho, a tá 5000 litrov... Osvetlenie máte na elektriku, dúfam. Osvetlenie máme zatiaľ na elektriku. Tá ešte nešla hore. Ale máme zelenú elektriku z jadrovej elektrárne. Tak to je potom. Nemáme znovak. Takže keď sa bavím o tých PHM, tak sme na nejakej úrovni za zimnú úpravu 5000 litrov. Ja ešte možno, keď bola tá otázka aj na Tomáša, čo sa týka, že aké možnosti má ten návštevník, tak do budúcna ja mám asi takú predstavu, že naozaj malo by to byť nejaká nepriama podpora zo strany návštevníkov. Samozrejme, že nemôžem mu dať skipas, lebo nemám turniket. A na druhej strane môžem zaplatiť nejaké služby, hej, to znamená, že parkovanie,
dám si otázku, parkovisko, hej, do budúcna, zaplatím si parkovné, automaticky je to príjem do toho združenia, nejaké služby, nejaké občerstvenie a tak ďalej. Hej, že proste také nepriame veci, ktoré samozrejme, že nie, nejaké honosné, ale niečo, nejaké suvenéry a tak ďalej, ktoré potom samozrejme ten výťažok by išiel na podporu týchto tratí. Hej, takže toto sú rôzne možnosti, ktoré takýto areál by si mohol vybudovať do budúcna, aby nepriamo, hej, lebo hovorím ešte raz, ten areál je tak veľký, keď sa bavíme o nejakých kilometrových už vzdialenostiach, že jednoducho ten návštevník si môže nastúpiť kdekoľvek, kedy chce, ako chce, takže naozaj tam ho neviete ustrážiť, ale naozaj, keď mu už poviete, že ho limitujete nejakým parkoviskom, nejakými službami, toaleta a tak ďalej, to sú možno také detaily, ale ktoré naozaj môžu potom ten výťažok môžete použiť na jak na PHM nejakého ratraku, ktorý by naozaj potom... Keď môžem o tej veľkosti toho areálu, tak Levočania si to veľmi dneska vedia veľmi dobre predstaviť. Lyžiarske stredisko na Levočskej doline má nejakých 90 hektárov zjazdovky. My máme trate na 14 hektárov. Mm-hmm. Hej, takže sme o tretinu väčší, čo sa týka toho športoviska zázemia ako takého. O tretinu väčší ako lyžiarske stredisko na Levočskej doline. Čo sa týka toho financovania, môj optimálny model je 50 na 50. 50% príspevok z verejných zdrojov, to znamená z tých miest obcí a z tých organizácií, ktoré sú tu a majú rozvíjať ten šport a cestovný ruch. A 50% príspevkov od bežkárskej komunity, ktoré by si mala nejakým spôsobom ten vstup do toho areálu zaplatiť. Či to bude za parkovisko alebo priamo. Ja som osobne za čo najjednoduchšie riešenie, ja som osobne za to, aby si návštevník toto areálu zaplatil nejakú sumu pri vstupe do areálu a v tom bude mať parkovisko a WC. Samozrejme, tie trate, to sú základ. Hej. Najdlhšie riešenia prinášajú najefektívnejší model financovania. Hej. Ale k koncu dňa by to malo byť, aby tá bežkárska komunita, lebo pre nich to robíme, pre koho iného. Hej. Tak mala by si, a všetko, čo je zadarmo, je zle. To ma nikto nepresvedčí. Je neefektívne. Jednoducho 50% sú to zdroje, ktoré nám prispievajú v podstate tie mesta a obce a tie iné inštitúcie verejné a 50% by mali prispievať tí bežkári. Takže aj touto dobu, aj preto sa obracam tých bežkárov. Keď pijete na kružku, nesanujte pri na ženku. Pomaličky sa blížime ku koncu. Dostal som z režie informáciu do slúchadka. Tak máte ešte nejaké, alebo teda určite máte, a ja chcem vedieť, aké to sú plány do budúcna s tým areálom? Veľké. O tom nepochybujeme nikto, ale potrebujeme konkrétne. Konkrétne určite nosný projekt, ktorý chceme a po ktorom vehementne ideme, je systém umelého zasnežovania. To v dnešnej dobe, dneska v klimatických zmenách je nevyhnutnosť, a preto aby ten areál vôbec fungoval. Už nevrame sa o rozvoji toho areálu, takže systém umelého zasnežovania určite. Radi by sme vybudovali biatlonovú strelnicu, keďže v Levočím a v okolí máme 4 biatlonové kluby, ktoré vykonávajú u nás tréningovú činnosť, ale nevykonávajú tu plnohodnotne, keďže chýba im tá strelnica. Historicky niekedy aj tá, aj keď taká tréningová, taká nejaká malička, tak povedzme si v tej dobe komunizmu, tam niečo také bolo, aj keď nebolo to oficiálne, ale tak dobre bolo. My sa k tomu chceme vrátiť a oficiálne. A to bude asi prvá vec, ktorú spravíme. Ale, keď je to oficiálne. Takže, ale tak tá biatlonová strelnica, lebo ten areál by nemal fungovať len na tréningovú činnosť, na voľnočasovú činnosť, turistickú činnosť, ale na organizovanie pretekov. Takže chceme, moja osobná taká ideológia, taký plán do budúcnosti. Strašne rád by som v jednom roku spravil slovenský pohár behu na lyžiach, slovenský pohár biatlone a v lete slovenský pohár horskej cyklistiky. Najideálnejší scénar v jednej sezóne. Majstrovstvá Slovenska behu na lyžiach, majstrovstvá Slovenska biatlone a majstrovstvá Slovenska v horskej cyklistike. Počuli ste to, videli ste to. Budeme podrobne sledovať všetky tieto kroky, ktoré budú napredovať k týmto majstrovstvám. Veríme, že sa to podarí a že už čoskoro sa stretneme pri týchto športových udalostiach. Tomáš, mám otázku na teba ešte. Odkedy sa môžeme túto sezónu, či už ťa nájsť, flákať sa v tomto Levoča Nordic Centrum, alebo môžeme sa k tebe pripojiť ku flákaniu? Tak k môjmu flákaniu neviem, či by ste sa chceli pripojiť, ale ty možno tie majstrovstvá budeš môcť moderovať. Ó, vážne, tak to si idem nacvičiť. Ale nie, teraz bez... Idem si nacvičiť.
To som nemyslel na to, že ale nie, že nebudeš moderovať. To mi odpadne. Dobre, poď. Flakať sa. No, ja som to vedel, že flakám sa, ale moja originálna práca alebo náplň práce je starať sa o všetko to, čo ľudia vidia na internete, aby sa o tom dozvedeli, že k nám môžu prísť a že aké sú u nás podmienky. Aj ten článok z Česka? Ktorý teda? Všetko na internete. A to, že kedy túto sezónu, tak to ti neviem odpovedať. Akože ešte nie som ten, čo sype z hora. Ale chcel by som mať tú moc a najradšej by som teraz rovno nasypal. Z dola sypeš? Vieš, keď... Nie, z hora. Vieš, že nie si ten, čo sype z hora, takže... Ja, niektorí sypú aj z dola, ale to tak trošku inak. No, tak necháme, nech sypú. Nech každý sype. Ja chce. No, a teda ako? Teda dozvedia sa to ľudia tak, že proste dajú like na náš Facebook, dajú sledovanie na náš Instagram. A pridajú sa tam k tej komunite bežkárov, ktorých sa tam už nazbieralo solidných pár stovák. 2000 by som povedal? 500. 2500? 2300 aj nejaké trochu. No, plus Instagram, plus tí, čo nemajú. A samozrejme budú sledovať aj náš web, kde sa snažíme byť čo najaktuálnejšie, aj keď to niekedy so zamrznutými prstami nejde v tom areáli. A vlastne to moje flakanie obnáša to, že ja chodím po tom areáli, fotím, točím a sledujem, že čo, kde, ako dávam. Ja som si všimol aj na Facebooku, keď som si otvoril tú stránku Facebookovú, tak hneď tam na mňa vyskočili otázky, ktoré sú asi také, že nosné. Najpodstatnejšie, alebo že to ľudí najviac zaujíma, že aký je stav vozovky, trati. Potom, že kedy bola upravovaná a ešte jedna tam je, na to si už nespomínal. Aké sú podmienky. Aké sú podmienky, no. No, tak to, ja, takto. Facebook ponúka takú skvelú možnosť pred nás staviť ľuďom vlastne tieto otázky, aby nemuseli to naťukávať dobrý deň a tú svoju otázku, ale toto sú také tie základné otázky, ktoré sa nás ľudia vždy pýtali. My sme to videli, že sa nás to pýtajú, tak sme si povedali, že vám to uľahčíme, dali sme to tam. A ono to aj celkom funguje, ľudia prídu ako ty napríklad, ťuknú, mne to pipne. Keď to není skoro ráno, ja ešte som kedy hlboko kedy ti môžeme spánku, tak písať o stave vozovky? Hoci kedy otázne, že či odpíšem. Ale väčšinou ma zvykne zastúpiť Marian, takže... My sa nie si na to sám, hej? Nie som na to sám. Nie som na to sám. Dobre. Ja som vyčerpal už všetky svoje otázky. Verím, že aj vy všetky svoje odpovede. Ak by ste chceli ešte niečo na konci odkázať ja našim... Ja mám otázku na teba. Ty máš otázku na mňa? Či ťa stretneme túto sezónu v areáli? Bežkovať. Alebo aký je tvoj vzťah k bežkovaniu? No, môj vzťah k bežkovaniu je... Počujem zvučku, tak musíme končiť. Ale nie, nemám zatiaľ vytvorený vzťah k bežkovaniu. Toto je zatiaľ moje najväčšie načretie do bežkovacej komunity. Aj keď stále ma to tak nejak obežkúvavalo. Ale ja som taký, vieš, bežkár. Tam bežkuje sa po tých rovných takých kolejniciach, ne? Ja to tak mám všelijak, tie kolejnice. To sa môže beskejtovať, ne? Neraz sa držíš daných pravidel, ne? Tak vyzerám. Tak. Takže keď bude taká šmuha na no, trati, ja. Tak to bude. To budem ja, šmuha. Ale ja si dovolím spýtať sa ešte Mariana. Prečo bežkovať? Lebo určite to pozerajú aj nebežkári. Lebo to robím ja. Prečo bežkovať? Ale nie, tak samozrejme, je to jeden, ja si dovolím tvrdiť, že ako v lete plávanie, tak v zime bežkovanie. A celoročne bežkovanie s plávaním sú najzdravšie športy vôbec, aké existujú. Zapájte celé telo, ste na vzduchu celý deň. Obrovskú výhodu na tých bežkárskych areáloch máte oproti tým indoorovým športom, ktoré sa vykonávajú niekde v hale. Na zimných štadiónoch nemáte otváracie hodiny alebo časový vstup. Na trate môžete prísť od rána do večera, keď trošku tomu prepadnete, zoberie čelovku, dá sa bežkovať aj o polnoci. Ako vyslovene jednoducho, takže... Stret s nejakou divou zverou tam nehrozí? Není problém, potýkate si a idete ďalej. Hrozí, aj s ratrakom. Potýkate si a idete ďalej. Čiže on to tam to, bude na bežkách takto, pravdu. Našťastie medvede v zime spia a to ostatné, to je ten kvalitný zážitok z prírody. Hej? Že vidíte nejakú vysokú diviaka, zajaca, líšku, to k tomu patrí. Samozrejme. Ja by som preto to bežkovanie, lebo to je jeden z najzdravších športov vôbec, aké existujú. Vyvetrate absolútne vynikajúce myšlienky, zresetujete, vymrznete, prídete domov, dáte si teplú sprchu, kúpel, dáte si 2 deci červeného vína zvareného, zaspíte 10 hodín. Výborná vec. Ale ja by som sa vrátil k tomu, že tu na začiatku bolo povedané, že tá kultúra, ale aj my sme kultúra. Len zabudli sme to správne pomenovať, my sme telesná kultúra.
My dneska sa bavíme o športovaní, ale my nie sme športovaní. My sme rozvoj telesnej kultúry a to je ten obrovský rozdiel, ktorý by sme mali konečne tiež správne používať. Niekedy v tých dávnych časoch, tie doby toho socializmu, komunizmu, sme veľa vecí odsúdili, ale na tom to bolo výborné. To nebolo pomenované, že športujeme. Hej? A telesná výchova je. No. Výchova. A my rozvíjame športovú kultúru toho obyvateľstva. To je veľmi dôležité. Lebo kultúra ako taká je veľmi dôležitá na to, aby sme mysleli, aby sme boli múdri. Pre ducha, národ. Pre mozog. Samozrejme, vzdelaný národ. No a my rozvíjame tú telesnú kultúru, toho ducha. Hej? Jednoducho a tú kalokagatívu, ktorá tu starí Gréci pomenovali. Veľmi významne. Takže o tomto by to malo byť. Ďakujem. Nejaké posledné záverečné. Nič, ja len krátko si dovolím naozaj poďakovať všetkým členom združenia, aj protagonistom, ich štatutárom, či miest, alebo organizácií, ktoré sú členom, lebo naozaj toto združenie, alebo tá spolupráca je na osobných vzťahoch. Naozaj, že tam dokážeme, môžeme mať rôzne názory, svoj rôzny svetonázor, ale spája nás kružom, my to takto hovorím, že ten bežecký relevočerný centrum, táto myšlienka nás spája. Môžeme byť z iného sveta dielu, ale toto naozaj nás spája, môžeme mať rôzny názor na život, na jeho hodnoty, ale toto je toto povídko, toto sa mi akože veľmi páči na tomto celom projekte. No a hovorím, verím, že aj do budúcna táto spolupráca bude napredovať a verím, že nejakému výsledku sa naozaj, už sme sa dopracovali a verím, že sa spoločne dopracujeme. Takže naozaj je to nejaká, hovorím ešte raz, nejaká komunita ľudí, ktorá tam vzniká a to si myslím, že toto ľudia už aj vidia pomaličky, že naozaj už sú aj nejaké výsledky, že nie je to tak, ale naozaj ide to postupne a postupne to rastie možno s tým, ako rastie to povedomie tej športovej verejnosti, tak rastie aj tento areál, ja to tak nazývam, že naozaj postupne ako sa zlepšujeme všetci bežkovanie alebo využívame tento areál, tak aj tento areál tak postupne rastie, takže toľko z mojej strany. A ďakujem veľmi pekne všetkým protagonistom tejto relácie, že sme mohli byť a odprezentovať svoje myšlienky a názory, ktoré samozrejme nemusia korešpondovať s názorom možno divákov, ale samozrejme je to náš názor. Samozrejme. Ďakujeme krásne aj my vám. Dámy a páni, toto boli Tomáš Ševčík, Marian Baláž a Jozef Cvoliga, zastupcovia Levoča Nordic Centrum. Nakoniec ďakujeme aj vám, že ste to pozreli až sem do konca úspešného. Dúfam, že ste to neprešťukávali, že ste si to pozreli v celku celé. A dajte nám možno do komentáru vedieť, či aký máte vy vzťah k bežkovaniu, prípadne nejaké skúsenosti, možno konkrétne s traťami na krúžku, alebo že či sa plánujete nejak viac zaoberať týmto touto telovýchovou, je to tak, po tejto relácii. Ďakujeme pekne. Ak sa vám video páčilo, like a všetky tieto youtuberské vecičky. Vidíme sa na budúce. Dovidenia. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.